Vedeli ste, že môžete chodiť každý deň a stále strácať silu, rovnováhu a sebavedomie? Vítajte na kanáli Zdravý chrbát online a v najbližších minútach vám ukážem a aj vysvetlím 3 cviky, ktoré sú účinnejšie ako každodenná chôdza. Väčšina ľudí po 50-ke sa vo veľkej miere spolieha na chôdzu ako formu cvičenia, ktorá ich udrží silnými. Ale aj keď je chôdza skvelé cvičenie a určite by ste ju mali praktikovať, sú 3 veci, s ktorými vám nemôže pomôcť. Prvá, chôdza nezvyšuje silu. Chôdza je aktivita s nízkou záťažou. Môže to pomôcť udržať vaše svaly v chode, ale nevytvorí dostačujúci signál na takú kontrakciu, aby sa stali silnejšími. Je to ako keby ste sa snažili udržať batériu telefónu nabitú len tým, že ho necháte v letovom režime. Pomôže ju udržať, ale určite ju nezvýši. Druhá, chôdza nezlepšuje vašu rovnováhu. Keď kráčate, váš mozog už vie, čo bude následovať. Ale problémy s rovnováhou v reálnom živote nastávajú, keď sa stane niečo neočakávané. Chôdza vám môže pomôcť udržať stabilitu, ktorú už máte, ale nezlepší ju. A väčšine ľudí nad 50 rokov sa kvôli procesom sarkopénie pomaly zhoršuje ich vzácna schopnosť udržiavať rovnováhu. A ešte, chôdza nechráni úplne hustotu vašich kostí. Na to, aby boli kosti pevné, potrebujú záťaž, potrebujú odpor a chôdza nie je v tomto dostatočná. Má silu slabého telefónneho signálu a vy potrebujete super rýchle Wi-Fi pripojenie. Aby bolo jasné, nehovorím, že máte prestať chodiť. Určite by ste mali chodiť pešo každý deň. Je to skvelé pre vaše srdce, je to skvelé pre vašu myseľ a pomáha vás udržiavať v kondícii. Ale samo o sebe to jednoducho nestačí. Dobrou správou je, že stačí, ak zapojíte do svojho tréningu pár cvikov, aby ste pokryli všetky základy, o ktorých sme práve hovorili. Ja ich nazývam vitálna trojka, pretože sa zaoberajú vecami, ktoré chôdza prehliada. A ešte dodám, že na konci videa bude aj týždenný plán, ktorý vám pomôže všetko vtesnať do jednoduchého harmonogramu. Takže prvá vec, ktorú sme rozoberali, bola sila. A keby som si mal momentálne vybrať len jeden cvik, bol by to tento, pretože buduje silu v celom tele. No aby to fungovalo, potrebujete záťaž. Napríklad činky alebo batoh s fľašami vo vnútri, ktorý budete držať oboma rukami. Chytíme si do rúk závažie, dáme si ho do výšky ramien a chodidla dáme od seba širšie ako sú naše boky. S nádychom urobíme drep a s výdychom sa postavíme a vystrieme ruky nad hlavou. S nádychom opäť do drepu a s výdychom vystretie s rukami nad hlavou. S činkami to vyzerá takto. S fľašami takto. A s batohom zase takto. Dôvod, prečo mám rád tento cvik, je, že v jednom pohybe budujete silu dvoch v drepe, silu stredu tela pri stabilizovaní v pohybe a samozrejme silu ramena a horných končatín pri výtlaku nad hlavou. Odporúčam 6 až 10 opakovaní aspoň v 2 sériách, ale všetko prispôsobte svojej zdatnosti a váhe, ktorú vezmete. Sila je len polovica príbehu, pretože ak nemáte dobrú rovnováhu, nohy vám nedodajú pocit istoty. Toto cvičenie vám pomôže trénovať rýchlejšiu reakciu na neočakávané zmeny pohybu v reálnom živote. Položte si na zem 2 palice cez seba do tvaru kríža alebo použite 2 zrolované uteráky, čím vytvoríte 4 sekcie pre cvičenie. Postavte sa do jednej z nich a pomaly prekračujte z jednej sekcie do nasledujúcej tak, ako vidíte na obrazovke. Samozrejme, že smer môžete kedykoľvek zmeniť, napríklad 1 minútu v smere hodinových ručičiek a potom 1 minútu v protismere. Rýchlosť krokov postupne zvyšujte, ale bezpečne a v plnej kontrole. Prispôsobte tomu aj postavenie tela, napríklad jemné zohnutie v kolenách a došľap na špičky, umožní vám to udržiavať stabilitu aj vo vyššej rýchlosti. Ak to budete trénovať, zlepšite nielen rovnováhu a koordináciu, ale aj obratnosť. Dosiahnete tak lepšiu reakciu tela a znížite riziko pádu. A je tu posledná vec, ktorú chôdza nedokáže, a to je zvýšenie hustoty kostí. My to dosiahneme prostredníctvom nárazu, ktorý bude vysielať signál do kostných buniek, aby tvoril viac kostného tkaniva. Chcem ešte upozorniť, že ak už máte osteoporózu, opýtajte sa predtým svojho lekára, či je tento cvik vhodný pre váš zdravotný stav.
Cvik, ktorý si ukážeme, pomáha zaťažiť bedrový kĺb a krčok stehennej kosti, čo je aj najčastejšie miesto zlomenín bedrovej oblasti. Posilnenie je preto v rámci prevencie nevyhnutné a takto ho urobíte. Postavte sa tvárou k stene, položte na ňu ruky a nohy majte na šírku bokov. Zdvihnite sa na špičky čo najvyššie a potom sa spustite dole s nárazom na päty. Hore a náraz. Zohnutie kolien je niečo, čím regulujete silu nárazu na bedrový kĺb. Zo začiatku ich môžete mať jemne zohnuté, ale len tak, aby ste cítili pôsobenie na boky. Postupne, ako si na pocit nárazu zvyknete, vyrovnávajte kolená, ale opäť veľký pozor, aby ste ich kompletne neuzamkli, pretože to môže spôsobiť zranenie. Malé zhrnutie. Veľké ohnutie v kolene znižuje silu nárazu na bedrový kĺb a uzamknuté koleno je veľmi preťažované. Cvičte niekde medzi týmito polohami tak, aby ste cítili prechod nárazu až do bedra. Odporúčam 10 až 15 nárazov v 3 sériách, čo pomôže do istej miery zlepšiť pevnosť kosti a ak máte citlivé chodidlá, použite športovú obuv. Ako som sľúbil, tu je týždenný plán, ktorý umožní zapojiť cviky do vášho režimu. V pondelok, stredu a piatok trénujte prvý cvik za každým 3 série. Útorok, štvrtok a sobotu venujte druhému cviku, ktorý budete cvičiť 5 až 6 minút. A nakoniec 5 až 7 dní v týždni trénujte tretí cvik, aspoň 10 opakovaní v 3 sériách. Nezaberie vám to veľa času a máte priestor aj na prechádzku. Veľmi ma poteší, ak dáte tomuto videu palec hore a začnete ma aj sledovať, no čo je hlavné, naďalej zlepšujte funkciu svojho tela.